Knihy Ezdráš a Nehemiáš. Vo väčšine moderných Biblií sú tieto knihy oddelené, no toto rozdelenie nastalo až dlho potom, ako bol tento text napísaný. Pôvodne to bola jednotná práca jedného autora. Príbeh sa odohráva po babylonskom zničení Jeruzalema, jeho chrámu a potom, ako bolo množstvo ľudí odvlečených do vyhnanstva. Kniha zachytáva príbeh približne o 50 rokov neskôr. Rozpráva o návrate niektorých Izraelitov do Jeruzalema a o tom, čo nasledovalo, keď sa snažili obnoviť mesto a svoje životy v ňom. Konkrétne sa zameriava na troch kľúčových vodcov tejto novej výstavby. Máme tu Zerubábela, Ezdráša a Nehemiáša. Kompozícia kníh sa sústreďuje na úsilie každého z nich. Zerubábel privádza späť do Jeruzalema početnú skupinu ľudí, aby spolu obnovili chrám. Približne o 70 rokov do Jeruzalema prichádza Ezdráš, aby vyučoval Tóru a obnovil komunitu. Ako posledný prichádza Nehemiáš, ktorý má na starosti obnovu jeruzalemských hradieb. Tieto tri príbehy sú koncipované paralelne. Každý z nich začína, keď Boh vyzve perského kráľa, aby poslal do Jeruzalema konkrétneho vodcu. Kráľ mu ponúka aj zdroje a podporu. Každý vodca naráža pri svojej snahe na odpor, ktorý napokon prelomí. Vedie to však k zvláštnemu nemastnému neslanému zakončeniu, ktoré sa vyskytuje vo všetkých troch častiach. Ustúpme ale o krok vzad a pozrime sa, ako to všetko spolu funguje. Príbeh začína dekrétom, ktorý vydá perský kráľ Kýros, pohnutý Bohom, ktorý umožní vyhnancom, aby sa vrátili do Jeruzalema a znova vybudovali chrám. Autor pripomína, že sa tým naplňa zasľúbenie proroka Jeremiáša. Vyhnanci sa jedného dňa vrátia do Jeruzalema. Toto naplnenie by mohlo vzbudiť naše nádeje z mnohých prorockých zasľúbení, že vyhnanstvom sa to celé nekončí. Máme nádej, že uvidíme zasľúbeného budúceho mesiášskeho kráľa z Dávidovho pokolenia. Máme nádej, že bude obnovený chrám, v ktorom bude medzi ľuďom opäť prebývať Božia prítomnosť. Máme nádej, že konečne príde Božie kráľovstvo, ktoré prinesie požehnanie všetkým národom tak, ako to Boh sľúbil Abrahámovi. A tak sa so všetkými týmito nádejami začítame do príbehu Zerubábelovi. Jeho meno znamená zasadený v Babylone. Predstavuje generáciu, ktorá sa narodila v babylonskom zajatí a stáva sa vodcom skupiny Izraelitov, ktorí sa vracajú do Jeruzalema. Keď sa tam usadia, znovu obnovujú obetný oltár a neskôr aj chrám. Slávnosť pri kladení základov a záverečné vysvetenie chrámu sú kľúčovými momentami deja. Mali by nám pripomenúť príbehy o stane stretávania a vysvetení prvého chrámu. V tomto momente by mal zostúpiť ohnivý oblak Božej prítomnosti, aby prebýval so svojím ľudom. Ale nestane sa to. Hoci sa niektorí ľudia z nového chrámu radujú, starší, ktorí si pamätajú predchádzajúci Šalamúnov chrám, žialia. Nepripomína to ani ich slávnu minulosť, ani ich budúce nádeje. A práve tu sa stretávame s prvým príbehom o odpore. Je veľmi zvláštny. Vnúčatá Izraelitov, ktorí neboli vo vyhnanstve a žili po celý čas v Jeruzaleme, ponúkajú svoju pomoc pri stavbe chrámu. Zerubábel ich odmieta. Hovorí, že na tento chrám nemajú nárok. Vyvoláva to samozrejme konflikt. Zerubábel ho však prekonáva. Je to veľmi zvláštne, pretože proroci hlásali, že izraelské kmene sa opäť zjednotia, aby aj s ďalšími národmi spoločne uctievali Boha Izraela, keď konečne príde Božie kráľovstvo. Výsledok tohto konfliktu je teda pomerne veľkým sklamaním. V ďalšej časti sa posúvame o ďalších 70 rokov a spoznávame Ezdráša. Ide o jedného z vodcov vyhnaných Izraelitov v Babylone. Je to učenec, ktorý vyučuje Tóru. Perský kráľ Artaxerxes ho poveruje, aby viedol ďalšiu skupinu ľudí späť do Jeruzalema. Ezdráš chce započať medzi ľuďom duchovnú a sociálnu obnovu. Máme veľkú nádej, no príbeh opäť ide zvláštnym, nemastným, neslaným smerom. Ezdráš zisťuje, že mnoho Izraelitov, ktorí sa vrátili z vyhnanstva, uzavrelo manželstva so ženami z okolia Jeruzalema. Niektoré neboli Izraelitky, niektoré však takmer určite áno. Ezdráš sa odvoláva na prikázania Tóry. Izrael mal byť svätý a oddeliť sa od starovekých Kanaánčanov. Potom vyhlasuje, že ľud žijúci okolo Jeruzalema sa stal rovnakým, ako boli Kanaánčania, a že skazí tých, čo sa vrátili z vyhnanstva. Ezdráš sa teda modlí úprimnú kajúcnu modlitbu. Potom zhromaždí všetkých vodcov a vydá nariadenie, že všetky tieto manželstvá sa majú zrušiť a ženy a deti treba poslať preč. Nariadenie sa vykoná len čiastočne. Vidíme zoznam niektorých mužov, ktorí sa rozviedli so svojimi manželkami. Tento príbeh je zvláštny z niekoľkých dôvodov. Boh v prvom rade od Ezdráša niečo také nikdy nežiadal. Privádzajú ho k tomu jeruzalemskí vodcovia. Po druhé, vtedajší prorok Malachiáš povedal, že navrátilci majú dbať na čistotu, ale povedal aj to, že Boh rozvod neschvaľuje. Rôznorodé výsledky tohto dekrétu teda opäť privádzajú príbeh k rozpačitému koncu a sklamaniu. To nás privádza k ďalšej časti o Nehemiášovi. Je to izraelský úradník perskej vlády. Keď sa dopočuje o zničených jeruzalemských hradbách, modlí sa a perský kráľ Artaxerxes mu umožňuje odísť, aby hradby obnovil.
Kráľ mu dokonca poskytne ozbrojený sprievod a zdroje. Po príchode začína so stavbou, no tiež sa stretáva s odporom ľudu, ktorý žije okolo Jeruzalema. V príbehu opäť rastie napätie. Podľa dobového proroka Zachariáša bude nový Jeruzalem v Božom kráľovstve mestom bez hradieb, pretože ho bude obklopovať Božia prítomnosť a budú doňho prichádzať ľudia zo všetkých národov, aby sa pridali k zmluvnému ľudu. Nehemiáš však zjavne operuje s protichodnou predstavou. Informuje ľudí žijúcich okolo Jeruzalema, že im Jeruzalem nepatrí, čím ich samozrejme vyprovokuje k nevraživosti. A hoci Nehemiáš odvážne a poctivo naplňa svoju víziu a musí pritom stavať s ozbrojenou strážou, aby sa mohli chrániť, otázkou zostáva, či by sa tento konflikt nedal vyriešiť aj inak. Po tomto všetkom sa záver vyvíja dvojako. Najprv pozitívne a potom negatívne. Ezdráž a Nehemiáš spájajú sily, aby medzi ľuďmi započali duchovnú obnovu. Zhromaždia všetkých navrátilcov na oslavách. 7 dní čítajú a vyučujú Tóru. Potom oslavujú sviatok stánkov, ktorý pripomína Božiu vernosť počas exodu z Egypta a putovania púšťou. Spoločne vyznávajú svoje hriechy. Prisahajú, že obnovia zmluvu a budú dodržiavať všetky prikázania Tóry. Končí sa to veľkou oslavou chrámu a jeruzalemských hradieb. A my si hovoríme, že práve tu by mohlo dôjsť k zvratu. Ale nedôjde. Kniha sa končí hlbokým sklamaním. Nehemiáš sa prechádza po meste a zisťuje, že ľudia nedodržujú zmluvné prísahy. Zerubábelová práca je nedokončená, chrám zanedbaný a plný nespôsobilých ľudí. Ďalej zisťuje, že aj Ezdrášova práca je ohrozená. Každý porušuje Tóru. Ľudia v sobotu pracujú a dokonca aj jeho práca vyšla na zmar, pretože ľudia zakladajú okolo múrov Jeruzalema trhy a pracujú v sobotu. Nehemiáš sa rozzúri, mláti ľudí, ťahá ich za vlasy a kričí: Poslúchajte prikázania Tóry! Jeho poslednými slovami je modlitba, aby Boh pamätal na to, že sa aspoň snažil. Tu sa kniha končí. Je to ozaj zvláštne. Ale čakali sme to, však. Tieto momenty sklamania boli súčasťou príbehu knihy zámerne. Nedá sa nepýtať otázku, čím vlastne táto kniha prispieva do veľkého príbehu Biblie. Spomeňme si, že kniha sa začína vzbudením nádejí z prorockých zasľúbení o Mesiášovi, chráme a Božom kráľovstve. A potom z toho nakoniec nič nie je. Takže hoci je Izrael opäť vo svojej krajine, ich duchovný stav sa od času spred vyhnanstva nezmenil. A aj keď Ezdráš a Nehemiáš vydali zo seba to najlepšie, ich politické a sociálne reformy nezasahujú základný problém srdcia ľudí. Kniha teda poukazuje na rovnakú myšlienku, o ktorej hovoria Jeremiáš a Ezechiel. Ak má Boží ľud niekedy svojho Boha skutočne milovať a poslúchať, potrebuje úplnú premenu vo svojich srdciach. Áno, kniha sa končí veľkým sklamaním, lenže to nás podnecuje začítať sa ďalej do múdrosti prorockých kníh, aby sme zistili, ako sa Boh chystá naplniť svoje veľké zmluvné zasľúbenia. Z kníh Ezdráša a Nehemiáša je to však na teraz všetko.